Predseda Národnej rady Slovenskej republiky rozhodnutím číslo 203 z roku 2018 vyhlásil voľby do orgánov samozpráv obcí a určil deň ich konania na sobotu 10. novembra. Voľby budú prebiehať od 7. do 22. hodiny. Naši občania budú voliť starostu obce a 11 poslancov do obecného zastupiteľstva. Voľby budú prebiehať v troch volebných okrskoch a to následovne. Prvý volebný okrsok, volebná miestnosť sa bude nachádzať v budove základnej školy na prízemí. Druhý volebný okrsok sa bude nachádzať v budove obecného úradu na prízemí. A tretí volebný okrsok, volebná miestnosť sa bude nachádzať v budove kultúrneho strediska Kláštor. V našej obci má v tohto ročných voľbách do samozprávy možnosť voliť viac ako 3600 oprávnených voličov. Právo voliť majú občania Slovenskej republiky a cudzinci, ktorý deň konania volieb dovršia 18 rokov veku a majú trvalý pobyt v obci. V komunálnych voľbách je možné voliť iba osobne vo volebných miestnostiach určených podľa trvalého pobytu voličov. Znamená to, že sa nevydávajú voličské preukazy a nie je možná ani voľba zo zahraničia poštou či cez internet. Do 16. októbra každá domácnosť dostane oznámenie o voľbách, kde budú uvedené všetky potrebné informácie pre občanov. Informácie súvisiace s voľbami do orgánov samozpráv obcí sú zverejnené na úradnej tabuli a na webovej stránke obce, kde sme vytvorili k voľbám samostatnú sekciu, čo občanom uľahčí hľadanie medzi jednotlivými článkami. Zoznam so kandidátov na post starostu obce aj zoznam so kandidátov na posty poslancov obecného zastupiteľstva budú zverejnené najneskôr 18. septembra na úradnej tabuli obce, na webovej stránke obce, v káblovej televízii a neskôr aj v časopise Močenok.